zdravím všetkých kvalitárov a priaznivcov kvality. V praxi sa venujem realizácii zlepšovania kvality, nielen v oblasti reklamácií, ale aj internej nekvality a tiež aj zvyšovania kvality produktov. Spolu s kolegom sme sa rozhodli tieto informácie nazdierať na fóre kvality, ktoré sa uskutoční na konci mája v Žiline, na ktoré vás srdečne pozývam. No a nezabudnite na to najčastejšie nápravné opatrenie preškoliť operátora. Ďakujem.